Milan Rufus, Zimná modlitbička. Aby bol Briežik, na Briežku Sniežik, na Sniežku sane, daj nám to, pane. Zima je pre deti, zima je biela, ako tá dušička z detského čela. Daj deťom Sniežika, daj bielým bielu, daj radosť radosti, daj nám ju celú. Milan Rufus, Vianočná koleda. V mestečku Betleme, v jasličkách na slame, leží to dieťatko, na ktoré čakáme. Anieli bez krídel, boží i človečí. Nikto ho nevidel, každý ho dosvedčí. Darček mu nesie tam. A ja mu do diálky srdiečko posielam na miesto hrkálky.